Co tu len tak šedíš? A popíjaš kaveju a čítaš knižečku. Však ty še furt ponáhľaš. Nie, Pampi, odteraz mám kopec času. Poď ukážem ti, že čo mi zmenilo život. Ta-da-da-da! Co je to? Nový interiérový doplnek. Však nám to neladzí so s radiátorom. Nie, Pampi, toto je čistič podlah. Vďaka nemu mám teraz toľko času. Volá sa Karcher FC8, ale ja ho volám Karol. Cipanky, toho Karoľa ľubíš vece jak mne? Znáš, že keď žiarlim, tá som nepričetná. Ti ukážem, čo Karol dokáže. Halo, pán sklerotik, či zapomnul kabel od mašiny? Nie, veď to je na baterky, žiadny kabel nám netreba. Idem tu napúšťať čistú vodu. Ok, máme to a teraz urob nejaký bordeľ. Najše páči, koňu je z tebe bordeľ. Jak žďubol na bok, určite rebro zlamané. Prosím ťa, jak mám pozmývať takého obrovského koňa? Však to len ho položím tu a je popratané. Jak taký obrovský kôň by sa zmestil do Karola? No vidíš, i Karol má svoje limity. Ja som myslel taký normálny poriadny bordeľ, napríklad, že mi džabne jogurt na zem. Fajný humus kentus. No ale však jogurt zlíže má popratano. Alebo sa mi napríklad rozsype múka, zapneme Karola a ideme na to. Pozri, tu si nastavíme, že máme laminatovú podlahu a on si určí otáčky a množstvo vody. Cibeka normálne funguje, to ja tomu neverela. Ale môj koberček je čik domček. Z tej dlažky môžem jesť granule, taká je čistá. Tá toto nám pod gaužne venze. Co teraz? A to nebude problém, Pampinka. Úplne v pohode. Každé smietko bakané zničené. Za ako rýchlo máme celú izbu. Zapúštim koreň, kým teraz vyschne dlažka. Čo si, po tomto mope schne podlaha iba 2 minúty. Zabijem 6 kolbasu, stalo to za to.